Hrábeme sa tonami materiálu na smetisku ľudských dejín. Aby z neho niečo zostalo. Aby z neho niečo zostalo pre Bratislavu, aby sa podarilo uchrániť niečo z tých reálnych bratislavských dejín, z tých 10 rokov časozberne, ktorá spájala dva brehy, spájala ľudí, spájala ľudské osudy. Práca s týmto typom materiálu, to je na nej krásne, že môžeš improvizovať. Čiže je to naozaj o hraní sa, sú to ako velikánske kusy lega, veľká skladačka, s ktorou sa môžeš hrať. Trošku komplikovanejším spôsobom, keďže sa bavíme o ťažkotonážnom materiáli. Je to znova tímová práca, je to otázka tímu ľudí, nie je to otázka one-man show. O tom to vlastne celé je. Zastabilizovať niečo, nenechať to proste len rozpadnúť na prach.